Inflácia za Atlantikom pokulháva, vytriezvenie v Číne, Tesla, robotaxi, katastrofálny rok Boeingu, no a Pepsi lacnejšie ako Coca-Cola. Sponzorom tohto podcastu je spoločnosť eToro, moje meno je Patrik Lahuta a toto sú Akcie na 10 minút. Na západe nič nové, americké akciové indexy sú buď na maxime alebo blízko neho a tí, ktorí pravidelne dokupujú S&P 500, môžu pokojne spávať. No dobre, predsa len sa niečo nové udialo tak, ako každý deň na finančných trhoch. Američania čakali na dáta o inflácii za september po prekvapivo silnom minulotýždňovom reporte o počte nových vytvorených pracovných miest. Ako sa ukázalo, Amerika dokázala vytvoriť o 100 000 pracovných miest mimo sezónneho hospodárstva viac ako očakávali analytici, pričom miera nezamestnanosti klesla na 4,1%. Keď to takto poviete, tak to vyzerá super, avšak vyvoláva to otázky, či to nebude opäť tlačiť infláciu nahor a či by Fed namiesto znižovania sadzieb ich opäť nemal zvýšiť. No včera sa obavy stali čiastočne realitou. Inflácia za Atlantikom síce klesla na 2,4%, avšak menej ako sa očakávalo, no a jadrová inflácia, ktorá je očistená o volatilné ceny energie alebo potravín, dokonca vzrástla. Spolu s infláciou boli zverejnené aj dáta o počte žiadostí o podporu v nezamestnanosti. Tých pristalo na stole o dosť viac ako boli očakávania, čo naopak podporilo sentiment na opätovné zníženie sadzieb. Viacerí analytici však zvýšenie počtu žiadostí o podporu pripisujú štrajkom v prístavoch, tým v Boeingu a hurikánom, ktoré devastujú juhovýchodnú časť USA. Suma sumarum sa teda čaká, s čím príde Fed 7. novembra, kedy ho čaká ďalšie zasadnutie. Zatiaľ to vyzerá tak, že znížia sadzby o 25 bazických bodov, teda aspoň tak si myslí 85% analytikov. Dovtedy však príde množstvo makrodát a celá situácia sa môže meniť. Dôležitejšou správou, teda aspoň na teraz, je, že dnes banky ako JP Morgan alebo Wells Fargo štartujú kvartálnu sezónu. Budeme vás teda v ďalších týždňoch zase otravovať informáciami, čo všetko sa upieklo v kuchyniach najväčších amerických firiem. Už budúci týždeň nás čakajú okrem iných giganti ako Johnson & Johnson, Bank of America alebo Netflix. Súčasný seriál Čína v akciovom epicentre pokračuje aj ďalším dielom, pričom všetko sa točí okolo nedávnych stimulov. Po prudkom raste Čína spomalila, pričom hedžové fondy v útorok predali rekordný počet čínskych akcií. Volatilita týchto akcií dokonca vzrástla najviac od roku 2016. Shenzhenský kompozitný index v stredu klesol 8,2%, čo je jeho najväčší prepad od maja 1997. Šanghajská burza v ten istý deň stratila 6,6% a pevninový index CSI 300 klesol o 7,1%. V stredu prepady pokračovali a hlavné čínske indexy zaznamenali najväčšie denné straty od začiatku pandémie ochorenia COVID-19. Investori pravdepodobne vyberali zisky po výraznom náraste a tiež mnohých sklamalo, že komunistická vláda, ktorá len tak mimochodom už vládne dlhšie ako bolševici v Sovietskom zväze, nekonkretizovala fiškálne stimuly na oživenie ekonomiky. V útorok sa po tzv. Zlatom týždni, počas ktorého sa v Číne neobchodovalo, konala tlačová konferencia. Na nej mali ešte hlavní komouši zjavne dojazdy týždňových oslav a tak nič moc neohlásili. Ako po každej dobrej akcii ráno sa dozviete zlé správy zo včerajška. Komunistické politbyro sa dozvedelo, že lídri z Európskej únie odhlasovali nové opatrenie o zdaňaní dovozu čínskych elektromobilov. Peking tak neváhal a oznámil clá na dovoz európskeho brandy. Ide tak o ďalší krok v eskalujúcom obchodnom spore s Bruselom. Okrem toho však Čína uviedla, že zvažuje aj clá na dovoz benzínových aut z Európy, čo ekonomicky krvácajúcich Nemcov teda moc nepotešilo. Nové clá, hoci sú dočasné, budú mať značný dopad na popredné luxusné značky brandy. Akcie spoločnosti Chemicointho, výrobcu koňaku Chemie Martin, klesli o 9%. Francúzsky konkurent Pernod Ricard, ktorý vyrába Martell, zaznamenal prepad o viac než 4%. Akcie luxusného konglomerátu Louis Vuitton Moet Hennessy, ktorý vlastní Hennessy, stratili takmer 7,5%. Skôr sa však trošku zotavili. Uvidíme, ako bude pokračovať prestrelka na linke Európa-Čína, no v každom prípade v francúzštine zo strednej je cítiť. Elon Musk a robotaxi, treba to vôbec rozoberať? Mal byť oznámený už v roku 2018, teraz toto leto a nechajme minulosť minulosťou a buďme ako Elon a nazrime do budúcnosti. Včera sa konala konferencia Tesly s názvom We Robot, na ktorej Elon predstavil prototyp robotaxi s názvom Cybercab. Uznávame, že vyzerá celkom slušne, cena by mala byť okolo $30,000, no a čo dátumy výroby? Tie predsa len Muskovi moc nejdú, čo na konferencii priznal aj samotný Elon, no a nový Cybercab môžeme čakať v roku 2026. Hneď na to si ale Elon povedal, že už to párkrát prepálil a nemyslíme teraz to brko trávy v podcaste Joe Rogana, ale termíny a tak radšej povedal rok 2027.
No, uvidíme, či to teraz Elonovi vyjde, držíme palce. V krátkosti ukázal aj nový Robovan, tzv. Autonómnu dodávku, ktorá by mohla prepraviť až 20 osôb. Na záver Tesla predstavila svoje humanoidné roboty Optimus, ktoré už počas podujatia podávali hosťom nápoje. Musk tvrdí, že tieto roboty by mohli v budúcnosti pomáhať domácnostiam, učiť deti alebo kosiť trávnik. Predpokladá, že ich cena by sa mohla pohybovať medzi 20 až 30 tisícmi dolárov. Samotná prezentácia vyzerala tak trochu ako film Demolator z roku 1993 s legendárnym Sylvesterom Stallonem a Wesley Snipesom, ale uznávame, že aj keď neradí pri dizajne sme si párkrát povedali, že to vyzerá celkom dobre. Medzi investormi to však vlnu positivity moc nevyvolalo a akcie Tesly odpísali 5,5%, čím sa opäť v tomto roku dostali do červených čísel. Futbaloví fanúšikovia si určite budú pamätať na legendárne reklamy Pepsi s Davidom Beckhamom a ďalšími hviezdami rokov na začiatku tohto milénia. Odvtedy preteklo už množstvo Pepsi-Coly a v súčasnosti firma, pod ktorú patria značky ako 7up, Mirinda, Gatorade a z pochutí napríklad Laysky či Doritos prežívať takšie obdobie. Koncom minulého roka musela firma PepsiCo stiahnuť z predaja viac ako 60 produktov, keďže boli odhalené prípady kontaminácie salmonelou. Stiahnutie produktov poškodilo nielen reputáciu značky, ale aj samotný finančný výkon. Dodatočné náklady spojené s procesom stiahnutia ako napríklad logistika a zlepšenie PR zaťažili ziskovosť. Tieto problémy spolu so slabším dopytom po produktoch spôsobených agresívnou stratégiou zvyšovania cien negatívne ovplyvnili predaje. Výsledkom bolo najnovšie zníženie výhľadu spoločnosti do konca tohto roka, pričom čo sa týka objemu predajov a tržieb, tak PepsiCo zaostáva za očakávaniami analytikov na všetkých svojich trhoch s výnimkou starého kontinentu. Akcie výrobcu slavnej Pepsi-Coly, ktorá mimochodom zvyšuje dividendu už 52 rokov, čím sa radí medzi dividendových aristokratov, sa tak obchodujú o 11% nižšie v porovnaní s historickým maximum z minulého roku. Podľa ukazovateľa budúceho očakávaného zisku na akciu, známeho aj ako Forward PE, sa obchodujú takmer pätinu pod historickým priemerom a čo je zaujímavejšie, so značnou zľavou oproti jej najväčšiemu konkurentovi Coca-Cola. Rozdiel v ocenení v rámci tohto ukazovateľa medzi jednotlivými firmami je najväčší za viac ako dekádu. Pre fanúšikov dividend by to teda mohlo stať za detailnejšiu analýzu. Kto rozhodne pije skôr riadne tvrdý koniak ako vodu, musia byť členovia boardu Boeingu. Americkému výrobcovi lietadiel tento rok vôbec nejde karta a tí, ktorí stále držia jeho akcie, už len čakajú, ako dopadne pre nich rok, ktorý je na akciovom trhu najhorší s výnimkou roku 2008 od roku 1981. Ide dokonca o jeden z najhorších výkonov od IPO firmy z roku 1962. Akcie v roku 2024 zatiaľ po jednej katastrofe za druhou odpísali už vyše 40% a prakticky sa trápia od prvého dňa tohto roku. Všetko začalo januárovým incidentom letu Aljaška Airlines, kedy krátko po štarte jednému z lietadiel 737 MAX vypadol bočný panel na mieste únikového východu. Nasledoval audit Federálneho úradu pre letectvo USA, ktorý v marci odhalil, že vo výrobných procesoch Boeingu je väčší bordel ako v kotlarovej hlavičke, čo už nevydržala stolička generálneho riaditeľa Davida Calhouna. Medzičasom ešte prišlo zo pár obžalov Ministerstva spravodlivosti za havárie lietadiel z rokov 2018-2019, no a dostávame sa do súčasných dní. Riadne zemetrasenie v Boeingu, no nadýchnite sa a ideme na to znova. Prišiel začiatok školského roka a tak ako sa žiakom nechce chodiť do školy, zamestnancom Boeingu sa neslo ísť do roboty a tak začali štrajkovať. Odbory zastupujúce 33 000 štrajkujúcich zamestnancov sa zatiaľ nedohodli na platových podmienkach s predstaviteľmi Boeingu a tak štrajk trvá už 4 týždne. Na to všetko sa už nemohli viac dívať ratingové agentúry a jedna po druhej oznamovali, že Boeingu hrozí zníženie úverového ratingu do rizikového pásma, a to do tzv. Triedy junk. Vy, čo chodíte do mekáča, asi dobre viete, čo to znamená. Naozaj pekne povedané, išlo by o rizikovú investíciu, čo by výrazne zvýšilo náklady na financovanie dlhu. Boeing má pritom okolo 60 miliard dlhu a má veľké straty v hotovostných tokoch, ktoré presahli 7 miliard dolárov len za prvú polovicu tohto roka. Suma sumarum, spoločnosť v súčasnosti nevytvára hodnotu a páli peniaze, pretože nezarobí dosť na pokrytie svojich nákladov na kapitál. No a teraz si k tomu ešte pridajte štrajky, ktoré zastavili výrobu a máte zarobené na krásny príbeh o tom, ako Boeing nielen na akciovom trhu rýchlo lieta hore a padá ešte rýchlejšie. To by bolo od nás v tomto týždni všetko. Na globálnych trhoch sa toho deje naozaj veľa a v tomto podcaste sa snažíme rýchlo zhrnúť to najpodstatnejšie. Ďalšie informácie zo sveta finančných trhov preto nájdete na našej webovej stránke. Aktívni sme aj na našich sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram, Twitter či Threads. Nezabúdajte, že hodnota vašich investícií môže stúpať alebo klesať, preto investujte s rozumom a s vedomím, že váš kapitál je v ohrození. Ja vám želám veľa finančných úspechov a prajem pekný víkend.